si dáme do vody. Toto je čo, milé deti? Čiže správne. A v našom prípade je to mrkva. Toto je čo, milé deti? Kúra. Nie. Malce. Citrón. Áno, citrón. Správne. A toto je čo, milé deti? No, melón. Melón. Nie. Hruška. Nie. Jablko. Nie. Kúra. Nie. Tak. Nie. Sliepka. Nie. Prasa. Nie. Teplica. Nie. Krava. Nie. Nie. Čajník. Povedzte. Je to čajník. Čajník. V vašom prípade. Boli ste super, môžeme začať. Milé deti, tak ako vám sa i bacilom začala po letných prázdninách škola. No na rozdiel od vás, oni sa neučia čítať, počítať, či dokonca spievať. To nie. Ich najdôležitejšou úlohou je nakaziť ľudí hociakou boľačkou. Čím viac ľudí nakazia a čím dlhšie bude boľačka trvať, tým lepšie vysvedčenie budú mať. I rozhodli sa, že navštívia školu oproti nejakej kancelárii. A hneď pri vchode sedel chlapec. Nazvime ho Janko, ktorý im padol do oka. Bolesti brucha. Dostať sa však do Jankovej blízkosti nebolo vôbec jednoduché. Vodne v noci ho strážili maličkí vitamínoví vojaci. Ústa, vstupnú bránu, stráži vitamín cibuľový.